Let's go! Takže zdravím vás, ja Paťo zo Železnej bandy, som tu spoločne so mnou, so Zajom, Škvárkom. A so Škvárkom, presne tak. A dneska sa ideme my traja pýtať náhodných okoloidúcich v Novume, obchodnom centre. Ideme sa ich pýtať otázky ohľadom cvičenia, ohľadom hypertrofie a rôznych cvikov. Každý z nás bude mať jednoho človeka a vlastne bude sa ich pýtať dve otázky. A ten, kto bude mať vlastne najmenej správnych odpovedí, tak na konci má nejakú úlohu, rôznu. Budú to také úlohy, že keď ich budete vidieť, dávam 5, kto sa aj zasmeje. A na konci príde také prekvapenie černovské, takže by som ostal až do konca, lebo to bude masaker. Áno, presne tak, Zajo, povedz, čo k tomu ešte? Však toto. Podľa mňa môže byť, vidíme sa dnuka. Sme dnu v tomto krásnom obchodnom centre, nikto tu není. Rozhodli sme sa, že prvý pôjde Paťo, lebo je geňo. Bingo. Nie proste takže pôjde prvý a uvidíme, jak mu to pôjde. Ja sa na to veľmi teším a idem teraz akorát nájsť niekoho vhodného na takú pičovinu, takže dajte mi sekundičku, hneď som u vás. Takže čaute, som tu spoločne s Dominikom a takže, vieš mi povedať, na čo slúži cvik Barbell Rows? Stačí, keď povieš na akú svalovú, ako na akú časť tela. Myslím, že triceps. Triceps, dobre, nevadí. A druhá otázka. Čo je hypertrofia? Čo je hypertrofia? Hypertrofia. Fúha. Nejaká svalová choroba, ty poviem. Svalová choroba. Dobre, ďakujem ti. Veľmi pekne. Si frajer. Maj sa pekne. Čiže máme tu našho prvého surveillant. Ako sa voláš? Leo Poník. Ako? On som Leo. Leo. Takže tvoja prvá otázka je, vieš nám znázorniť alebo ukázať cvik Barbell Rows? Ne. A vieš si aspoň tipnúť, že čo to cvičí? Ne. OK. A vieš mi povedať, čo je slovo hypertrofia? Netuším. Dobre, a tvoja bonusová otázka, lebo vyzeráš ako frajer. Dík. Či máš rád cigánov? Pohode. A podľa teba som ja čo? Pohode, typek. A myslíš, že som cigán? Ani ne. To je správne, lebo som Ir. Servus, jak sa voláš? Jančo. Toto je Jančo. Mám pre neho dve otázky, idem sa ich spýtať. Vieš, čo sú Barbell Rows? Áno. Vieš ich znázorniť? To už skôr nie, jak jej. A popísať aspoň dačo? Tak je to s činkou, s tou malou. No, môže byť aj také. A je to vlastne pohyb na chrbát. Mudré slova, mudrý chlap. Druhá otázka, že čo ešte je hypertrofia? Počul som to už, je to keby druh tela, keby. No, skús to tak inak povedať. Je to ohľadom, keď cvičíš, tak Tak môžeš cvičiť buď na silovo, alebo tú ty si hypertrofiu. jeden poriadny chlap. Ja ti prajem všetko najlepšie do života a sa za teba pomodlím, kámo. Ako môžete vidieť, máme tu stats. Jediný Zajo získal 1 bod, Škvárka a Paťo 0 bodov. Takže ja som mal taktiež 0 správnych odpovedí. Daj to do piče do mňa. Mal som 0 ako pán Škvárka. Takže ja som bol Ja lepší. som rozhodca už mi nechať toto. Takže teraz idú títo dva mladí páni vlastne zápas o to, kto uskutoční prvý sa v tejto akcii. Takže môžete sa na to pozrieť v priamom prenose. Na 3, hej. Ste pripravení, chlapi? 1, 2, 3, hej. Ste pripravení? Ja to odštartujem. Nie. Ste rozhodnutí, čo máte v hlave pripravené pripraviť. Keď povieš teraz, alebo čo povieš? Keď lusknem. 2, 3, neviem, keď luskneš. Raz, dva, tri a lusknem. Dobre. Ste pripravení, hej? Môžem ísť na to. Hej. Môžem ísť na to. Hej. Si pripravený? Môžem ísť na to? Trapný. 3, 4. Dobre, takže Toto je... Čiže som to dosral, proste prehral som, ale nič sa nedeje. Takže ja sa teraz poviem skryť s kameramanom. My pojeme preč. Oni dva sa shodnú, čo mi zadajú za úlohu. Určite to bude niečo milohudné, neviem, jak sa to povie proste. Budete dobrí ku mne, dúfam. Asi nie. Takže ja idem s kameramanom a vidíme sa pri nich. No, takže by som mu vymyslel takú úlohu. Však to máme robiť.
Však to. Môžeme ísť, Tu, do hydrotúru. ale A že- za tebou je super zoo so zvieratami. Keby sa spýtal, na čo na túlenia, že má doma túlenia, či nemajú také veci pre túlenia. To je dobré, ale musí tam rozoberať, že má s ním veľmi intimný vzťah a že ho miluje. Hej, že sa hladkajú, že spolu spia. Hej, a také. Dobre, ruka na môže to. byť. Počúvaj. Ešte raz, Jude. jeho úloha, za to zhrniem, jeho úloha je ísť do super zoo za pani predavačku alebo za nejakou pracovníčkou a opýtať sa, či nemajú nejaké dobré veci pre túlenia, lebo s ním má veľmi intimný vzťah a raz ním spí a proste chce ho... A miluje ho, chce pre ňo všetko najlepšie. A to mám s tým natáčať? Nie, však si dáš ten upínací. Aj, OK. Tak idem sa pripraviť na to. Vidíme sa o chvíľočku, muži a ženy. Čakaj. Dobrý deň. Mám sa spýtať, pre túlenia náhodou postielky nemáte? Bohužiaľ, iba tie, čo vidíte. A také veľké, že jak vedľa postele, alebo tak, manželskej. Záleží, aký veľký je to. Fú, to je veľké monštrum. To je, ja s ním spím nakedy, ale potrebujem pre neho postel, lebo už mi vadí, keď s ním spím v posteli. Jedine tie, čo tu vidíte, tam je to najväčšie. Dobre, tak sa pozriem, no. Ďakujem pekne. Dobre. Idete na čo jesť? Nie. Nejete nič jesť, len tak sedíte? A nemáte na čo na jedlo? Nič? Vôbec? A nemáte radšej by som hocičo? Vôbec nič? Ani nič? Dobre, tá nič potom, dobre, tá. Stáva sa. Čo hráš? Mobile? Ty čo hráš tiež? Tiež s ním. A on nič nehrá, dobre. A nech chlapci. Nie! Joj! Do piči! Joj! Ja to ty kokot pojebaný. Idem sa vyšťať asi do piči. To nič, to je na nás, teraz to na mňa príde, ty kokot, aké bengo ma tu poje rozjebať. Keď ma príde SBS-kart, priamy takedown dostane, poď na mňa, slipne mu na jednu nohu, dostane single leg, alebo ho niekto piknem, dostane dosť pravdepodobne mu otrhnem kotník asi, Diko by mohol na druhú stranu. Ešte čierne prekvapenie, náš bonus, ktorý bol spomenutý na začiatku tohto videa, je, že v tme nájdeme tmavšieho občana a dáme mu úlohu za 500 eur, ktoré samozrejme nemáme. Vlastne nemáme nič, všetkých občanov máme rovnako radi. Ja napríklad preferujem úprimne Číňanov, lebo podľa mňa sú veľmi sympatickí, ale všetkých mám rád. Ja nemám rád Európanov, lebo sú to mužní Spartania, ale späť k téme, musíme nájsť jedného tmavého občana, dať mu otázku za 500 eur, ktoré samozrejme nemáme, lebo sme chudobní. On nie, ale no a... Ja? Buď ticho. A ozveme sám, keď tam budeme. Po 20 minútach hľadania tmavších občanov sme našli absolútny kolo, našli sme dealerov, halloweenské masky, potenciálne prostitútky, degešské rodiny, UK drillerov, reperov, feťakov, asi každý druh človeka, aký môžete nájsť v tomto krásnom malom meste, ale nejakého normálneho romaka alebo tmavšieho človeka sme zatiaľ nenašli. Naše cesty sa blížia ku stanici, pretože na stanici je väčší potenciál na takúto rasu, by som povedal. Ale možno preto sa nám to nedarí, pretože vyzeráme ako skinheadi, každý jeden z nás. Takže uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale zatiaľ to je veľmi zle. O tom, že nevieme nájsť Romakov, že sme našli každý druh občanov v tejto planete, ale nie potenciálneho Romaka. Chceme povedať, že nemáme nič proti Rómom, nič nemáme proti Degešom, hej by som ich spal. Cigáni sa rozdeľujú na dve skupiny, tam trošku teórie Degeši a Romovia. Degeši sú v pohode, no, Degeš, či do piči, ja som to posral. Ako vidíte, nie každý má potenciál rozprávať pred kamerou. To smutné. Tak niečo vám tu povie, Paťo. Ja zoberám mikrofón sebe, hej. Takže za mňa môj názor na to osobne. Stačí. A poďme ďalej. Sme na konci videa, Sme na konci videa. lebo sme mali zasah s tmavšími ľuďmi, ale vyťahli na nás zbrane. Vyťahli na nás 18 plus veci, s ktorými sme nechceli mať nič spoločné, takže sme museli ukončiť video týmto incidentom. Taký malý Degeš vyťahol z vrecka spíru, jak proste spír goblin z kleška. A museli sme veľmi rýchlo utekať domov nášho mesta Košíc a bolo to priam šialené, priam neskutočné. Ešte nikdy sme sa s ničím takým nestretli, toto tam daj. Daj tam to Porsche. A možno vám dáme zábery zo Skarmitu. Pretože sa ideme na stretávku s jednými profi autami a bude tam aj test zvuku
bude to profesionálne a dajem vám tam zábery, ktoré budú anabolické, tak ako Paťo, áno. Jak vyzerá Zajo ešte raz, jak majster? Tak majster trieska. Takže lúči sa s vami Patrik Babiak. Zajo. a Volkswagen Passat. Čaute.